Ahoj, tu je Pet Lukáš a dnes by som vám rád predviedol ďalší tag a bude to konkrétne this or that tag alebo v preklade toto alebo tamto. Tento tag určite ste už videli, písali ste si o ňoho, takže som sa rozhodol ho pre vás urobiť. Ide o to, že mám tu rôzne kategórie ako make-up, vlasy, telo, moda a všade sú dvojce, z ktorých musím si vybrať jednu, ktorá mi viac vyhovuje. Niektoré veci určite preskočím, napríklad pri nechtoch China Glaze alebo OPI, keďže si nelakujem nechty, ani sa nevenujem nechtom, takže niektoré otázky bolo asi zbytočné robiť. No ale aby som už veľa nehovoril, pustíme sa na to. Takže prvá kategória je make-up. Pozerám sa tu, mám tu napísané, lebo je celkom dosť tých otázok, alebo respektíve dvojit. Make-up a je tam lícenka a bronzer. Takže tu je dosť ťažko vybrať, ale keď berieme bronzer ako klasický bronzer, ktorý tu bol doteraz, teraz sú už aj trošku iné bronzere, ale boli také, by som povedal, veľmi trblietavé, veľmi oranžové a podľa mňa neprirodzené. V tom prípade by som vybral lícenku, ale v dnešnej dobe máme už aj veľa bronzerov, ktoré nie sú vôbec trblietavé, sú matné, sú v chladnejšom odtieni, takže kľudne slúžia na konturovanie, takže to konturovanie je podľa mňa dôležitejšie. Ďalšou zložkou alebo ďalším výberom je lesk na pery alebo rúž. Takže myslím si, že jednoznačne rúž. Rúž je úplná klasika, som vám niekoľkokrát spomínal. Červený rúž, úplne nádherný, vyznieje na perách. Lesk môže niekedy pôsobiť možno aj trochu lacno alebo keď sa veľmi rozlieva. Na druhej strane zase pri rúži treba dávať pozor, aby to bolo pekne vykreslené, lebo ak používate tmavší rúž, môže to byť vidieť, keď urobíte niečo trošku krivo. Ďalej je linka alebo maskara, takže vyberám si maskaru a to preto, lebo nemôžete si v podstate naličiť oči, že si dáte očné tiene a nedáte si maskaru. Vyzerá to také nedokončené, alebo keď používate nejaké veľmi teplé farby a sú blízko oka alebo svetle, môže tak pôsobiť mdlo alebo choro a tá špirála to vždy určite zvýrazní, uzavrie ten pohľad. Takže určite špirála. Aj nemám rád, keď niektoré dievčatá napríklad si dajú očné tieňa, nedajú si naozaj tú špirálu a od očných tieňov sa im oprášia ešte aj mihalnice. Takže potom tie mihalnice sú ešte svetlejšie a vyzerá to ešte oveľa horšie. Takže, alebo niekto si dáva len dolnú linku, väčšinou staršie ženy. Som už takto videl, že si dávajú len čiernu ceruzku dole, alebo zvonku, alebo hnedu a nedajú si špirálu. Takže bez špirály je podľa mňa look nedokončený. Pokiaľ samozrejme sa nejedná o nejaký artistic look na nejaké fotenie, alebo nie ste Lady Gaga. Dobre, takže ďalšou je make-up alebo korektor. Takže za mňa určite make-up, pretože krásna jednotná pleť, to je úplný základ, aj keby ste nemali nejak naličené oči, pery. Keď máte peknú pleť, si myslím, že vždy to vyzerá oveľa, oveľa lepšie. A korektor vlastne je len silnejšie krycí make-up. A ako som aj spomínal vo videu o korektoroch, pre mňa korektor je skôr ten farebný, čiže už nejaký žltý, zelený, červenkastý. Takže vyberám make-up. Ďalej sú neutrálne alebo farebné očné tiene. Takže ja by som povedal, že mám rád oboje. Dosť mám rád hnedú farbu, tu ste si mohli aj všimnúť. Je to moja najobľúbenejšia farba, čiže také neutrálne, hnedé, bežové oči s trošku čiernou, prípadne dosiva, veľmi dobre to vyzerá. Ale byť na vašom mieste, alebo keď niekde idem na party, alebo na nejakú svadbu, alebo niečo, asi by som zvolil niečo farebné, trošku extravagantnejšie, niečo zaujať, ale na bežný deň by som vybral to neutrálne určite. Stlačené, čiže kompaktné, alebo sypké očné tiene, takže radšej mám asi tie stlačené, kompaktné, ale napríklad L'Oreal Infallible sú tiene, ktoré sú vlastne akoby pigmenty, lenže sú stlačené, takže vlastne pigmenty sú, majú väčšiu kryciu schopnosť, silnejšie kryjú, takže teraz som sa trošku možno zamotal, ale tie stlačené mi viac vyhovujú. Tie sypke, niekedy je to problém, že sa to sype, čiže treba byť trošku opatrnejší. Ďalej sú tu štetce alebo húbky, takže jednoznačne štetce. Pokiaľ sa jedná húbky na make-up, tu som niekedy používal, hlavne s dermakolom cover, či keď je veľmi hutný, hustý make-up, tuhý, tak vtedy je vhodná aj tá húbka. Vtedy sa to naozaj dá pekne rozpracovať aj s tou húbkou. Húbky ale veľa sajú, ťažko sa čistia, respektíve
Viac menej ich nevyčistíte úplne, takže rýchlo ich zničíte, môžete ich vyhodiť. A čo sa týka takých hubiek, čo sú napríklad pri očných tieňoch, minule som ličil kamarátku, som bol u nej a náhodne, že ideme ešte do mesta, sme sa rozhodli a mal som ju naličiť s tými hubkovými aplikátormi a úprimne vám poviem, že to bol des, ako možno niekto, keď používal vždy hubky a prejde na štetce, nevie si na to zvyknúť. Ale ak si na to zvyknete, je to určite oveľa lepšie tie štetce ako tie hubky. Nejde to tak vôbec roztieňovať, ako by ste chceli. Snažíte sa tam. Je to zvláštne. Neviem, ako som niekedy, keď som začínal možno v 14-15 líči, som používal aj ja tie hubky. Teraz si to neviem predstaviť. Ono možno, áno, keď dám nejaké trblietky, tak použijem tú hubku, že naozaj to popritláčam. Ale ináč štetce určite. Ďalšou kategóriou tu mám vlasy, vlnité alebo rovné. To je ťažko dosť vybrať takéto veci, lebo niekomu idú viac vlnité, niekomu idú viac rovné. Ale možno, ja mám také vlnité a celkom sa mi to páči. Páči sa mi, keď sú vlasy možno vlnitejšie, majú objem, dýchajú. Ale na druhej strane aj rovné vlasy sú pekné, keď má niekto také, ako by som povedal, vlasy ako voda, že sa pohne a úplne sa pohybujú s ním také krásne, husté, rovné vlasy. Takže naozaj záleží komu čo ide, ale keby si mám nutne vybrať, tak asi vlnité sa mi páči trochu viac. Ďalej je tu drdol alebo cop, takže na sebe určite cop, keď mi je horúco, takže cop a drdol. Drdol sa mi páči na ženách, keď napríklad idú na nejakú, majú nejakú udalosť, pekný drdol je vždy určite zaujímavý. Ale aj cop, taký vysoký ponytail úplne hore, alebo zase úplne nízky na krku. To je tiež zaujímavé, také fashion dosť. Takže vyberám ale cop. Ďalej je tu lak alebo gel. Takže tu veľmi nie je o čom, určite lak. Gel na seba nejak nepoužívam, iba keď sa asi idem bicyklovať a sopnem si vlasy dozadu, ulížem a trošku, aby mi to nerozfúkal hneď vietor, tak vtedy použijem trošku gel. Takže lak je určite super vec. Ešte by som povedal, že gel neznášam, keď to chlapci používajú ešte dnes, ako by sa zabudli v 90. rokoch, hlavne keď majú také kratšie vlasy, asi nejakú takúto dĺžku, majú to popremelírované, cez tú čiapku úplne povyťahujú také tenké blond pramienky a majú to nagelované, úplne 90. roky zabité, to už nie, lepšie sú teraz úplne, sú také rôzne pasty, napríklad Gatubi má takú matnú pastu, myslím, že sa to volá nejak Beach Boy alebo niečo také. A je to akoby vosk, lenže je matný, on je taký sivastý, on obsahuje akoby nejaký prášok alebo suchý púder, niečo v tom zmysle. Takže lak z tejto kategórie. Dlhé alebo krátke vlasy? Znova, každému ide niečo iné, ja mám momentálne dlhé vlasy, nechám si ešte dlhšie. Viem, že sa vám páčila fotka, ktorú som uverejnil na Facebooku. Keď neviete, mám aj Facebook tejto stránke, určite máte vždy dole link. Páčilo sa vám, ako som vyzeral s krátkými vlasmi, úprimne. Mne sa páči aj tak, aj tak. Teraz som sa momentálne rozhodol, že si nechám dlhé. Celé roky som nosil krátke vlasy, alebo rôzne vyholené boky, hore, kohút, kratšie, dlhšie. Ale teraz chcem dlhé, uvidím, kedy sa dám ostrihať, asi taký nejaký rok, dva, možno až tri. Ale určite sa vrátim ešte ku krátkym vlasom. A napríklad páči sa mi aj na ženách, ktoré majú, ženy, ktoré majú krátke vlasy. Vôbec nie som zástancom toho, že žena musí mať vždy dlhé vlasy, muž krátke. Niektorým ženám idú krátke vlasy, niektorým dlhé. Niektorým chlapcom dokonca nepristajú krátke vlasy, lepšie, keď majú dlhšie. Takže je to naozaj individuálne. Ale určite sa mi páči, keď má niekto krásne, dlhé, zdravé, husté vlasy. Čiže to je určite pekné. Ďalej tu máme tmavé alebo svetlé. Znova, každému niečo ide úplne iné. Niekomu idú tmavé, niekomu idú svetle. Mne sa možno páči taká farba úplne svetlohnedá, respektíve úplne tmavá blond. Čiže niečo také pomedzi neurčité a chladné odtiene sa mi páči na vlasoch. Tie mi aj vlastne pristanú, keďže som chladný typ. Málo komu pristanú teplé odtiene, čiže nejaké také červenkasté, naozaj teplé. Málo komu a väčšinou vyzerajú aj dosť neprirodzene. A čo sa týka ešte tých farieb, úplne tmavé vlasy, respektíve čierne vlasy sa mi nepáčia, lebo príde mi to dosť neprirodzené, hlavne, nie že hlavne, ale pre beložky, ktoré vlastne si nafarbia na čierne vlasy, lebo beložky nemajú čierne vlasy prirodzene, to majú aziatky, černosy a takto, takže čierne vlasy naozaj
väčšinou belošky majú len úplne tmavohnedé vlasy, že vyzerajú až skoro čierne. Ale keď si na to niekto dá čiernu farbu, tak má úplne takú uhľovú čiernu, čo vyzerá dosť neprirodzene podľa mňa. Takže keď tak, už úplne tmavohnedé, ale čiernu by som nevolil. Ďalej tu mám ofina na bok alebo plná ofina. Takže nejaké také tie zostrihané ofiny, čo je tiež dosť old school, na bok sa mi tiež veľmi nepáči, keď už tak v celku nejakú na bok ofinu, alebo plná ofina, to je druhá možnosť. Takže asi by som zvolil tú plnú ofinu. Naozaj sa mi páči, keď niektoré ženy majú ofinu až úplne po obočí, že skoro nevidia. Možno trochu nebezpečné s takouto ofinou chodiť, ale naozaj pekne to vyzerá, hlavne keď ak má niekto veľmi veľké čelo, alebo ak máte nos, na ktorom máte hrboj a je veľmi výrazný, ide dopredu, tá ofina, ak je hustá, ona vlastne vám to trošku skreslí, čiže vyrovná to, že vám trčí trošku viac do priestoru ten nos. Takže plná ofina a vlasy hore alebo dole, čiže v zmysle zopnuté alebo rozpustené. Osobne sa mi páči veľmi rozpustené vlasy, ale je to aj dosť nepraktické. Teraz zistím, že keď už naozaj začínam naberať tú dĺžku a je teplo, že sa dosť potím, aj moje vlasy sú pomerne jemné, rýchlo pomerne tiež masnejú, takže dole rozpustené ich môžem mať možno deň, možno ešte na druhý, keď si dám veľa suchého šampónu, takže v tom prípade skôr vypnúť, to je určite praktickejšie. Ďalšou kategóriou tu mám nehty, dlhé alebo krátke, takže mne sa nepáčia, keď majú ženy úplne nejaké hrozne dlhé nehty, je to absolútne podľa mňa nepraktické, ale nejde ani o to, že nepraktické, ale mne sa to ani nepáči, podľa mňa to vyzerá veľmi vulgárne, čiže najdlhšie možno nejak takto, keď prečnievajú trošku, to je v pohode. A ja osobne si dostriham nehty často, asi každý týždeň, možno niekedy častejšie. Ja neznášam, keď mám trošku dlhšie nehty, a to sa prizná, to je také trošku moja úchylka, že naozaj hlboko si striham nehty, že mám niekedy potom až deň alebo dva bolia, že si nemôžem chytiť brúška. A proste nemám rád, keď mám dlhšie nehty, zavádza mi to, stále pod tým je špina, aj keď si ich očistím. Mám pocit, že o pol dňa, respektíve o pár hodín už tam mám špinu, ako by som vykopával zemiaky alebo niečo podobné. Takže asi takto. Potom tu mám ešte prírodné nehty alebo umelé napísané. Vôbec nie som proti umelým nehtom. Ak to nie je naozaj nejaká obrovská dĺžka, nejaké hrozne špicaté, akoby nejaké bosorkovské, takže kľudne ak niekomu sa lámu, spevní si ich v pohode. Svetlé alebo tmavé nehty, podobne ako pri tých neutrálnych a farebných očných tieňoch, na bežný deň asi, ako nie na sebe samozrejme, ale keď ženy majú svetlejší lak v pohode, keď majú tmavší na nejakú možnú príležitosť, ale zase niekto to vie doladiť, aj tmavý lak na bežný deň a nevyzerá vulgárne, takže je to naozaj s čím a čo, takže v pohode, svetle, tmavé, ťažko z toho vybrať. Ďalšou kategóriou tu mám telo, parfém alebo telový sprej. Telový sprej, to mi pripadá, asi je pod tým myslené tie telové spreje, ako v Tesku, zapamätané ešte, keď som bol mladší oveľa. Nie, že mladší, lebo ešte stále som mladý, ale asi dieťa by som skôr povedal, že boli v Tesku tie telové spreje, akoby, čo sa dali viac menej akoby pod pazuchu, alebo nejaký natural sprej, alebo čo tam bolo napísané. Takže toho nejakým zastancom nie som, nevydrží to dlho, že určite nejaký parfém, respektíve toaletnú vodu alebo parfémovaný sprej by som volil. Ďalej tu máme telové mlieko alebo maslo. Takže telové maslo som možno vyskúšal raz, dvakrát v živote, nejak ma to extra nezaujalo, nehovorím, že možno keď som ho mal kúpené alebo od niekoho dostal, určite by som ho používal, nezahodil som ho. Ale volil by som zrejme to telové mlieko, je to asi praktickejšie. Sprchový gel alebo mydlo. Takže v tom nejak nemám problém ani jedno použiť, ani druhé. Treba si možno len ujasniť, že mydlo, čo dnes voláme mydlo, už nie je akoby mydlo. Lebo tá klasická mydlová zložka, ona vysušuje. Ale už ten tvar sa zaužíval, že to voláme mydlo. Takže nemám problém ani s tým mydlom. Mám pocit len, že niektoré mydla, keď som mal pár ich... Niektoré sa veľmi rýchlo minuli, niektoré práve že držali, ale niektoré som možno použil, som mal pocit, že 5 krát a proste celé sa rozpustil. Takže asi skôr ten sprchový gel by som potom volil,
keď si už musím vybrať. Ďalšou kategóriou tu mám moda, takže rifle alebo tepláky. No to je dosť divná otázka, podľa mňa rifle, určite rifle, ja neviem kto chodí v teplákoch, respektíve viem kto chodí v teplákoch, ale vôbec sa mi to nepáči. V teplákoch som možno z domu vyšiel raz alebo maximálne dvakrát, že vyniesť smeti, alebo myslím, že som raz išiel aj do obchodu, ktorý máme asi 30 metrov od bytu, takže tepláky mi vôbec nepríde ako oblečenie do mesta. Tepláky sú na šport, na behanie, do posilovne a podobne, takže nemám rád to veľmi, takže určite rifle. Dlhé alebo krátke rukávy? Asi skôr krátke rukávy by som zvolil. Ja aj keď vlastne mám nejaké trička, tak väčšinou sú s krátkym rukávom a na to si zoberiem nejaký sveter alebo košelu, ale aj tak si vždy vlastne povytiahneme na takéto 3 štvrťové, napríklad aj svetre, čiže nikdy nemám úplne stiahnutý dlhý rukav. Napríklad svetre, keď máte takto, stále si ich vyťahujete. A potom, keď je zima a si stiahnete dole, tak tu ho máte taký hrozne rozťahaný. Takže u mňa asi tie krátke, ale respektíve také 3 štvrťové, že si zo všetké, z dlhých robím si 3 štvrťové. Čiže takto. Ďalej sú tu kocky alebo prúžky. Rozmýšľam, či... Mám asi aj kockované, áno, mám aj kockované, mám aj prúžky, ale asi by som zvolil skôr prúžky. Neviem, nejak veľmi, ale väčšinou ja nosím čisté veci, respektíve ani bez nápisov, čisté oblečenie, ako aj vyprané. Čisté v zmysle jednotná farba, len nejaký zaujímavý strih, dobrý materiál, čiže nejaké kocky, ornamenty, veľmi si na to nepotrpím. Ďalej sú tu žabky alebo sandále. Čiže žabky, ľudia, žabky sa nosia k vode. To ako, keď vidím v meste, niekto ide v žabkách, tak ideš na dovolenku, alebo ideš na kúpalisko, alebo neviem čo. Takže to nemám rád, keď si ľudia napríklad zamieňajú tieto veci, že žabky patria k vode, alebo chlapi často nosia tie rôzne tenisky sieťované, ktoré sa nosia opäť na beh, do posilovne, prečo si to brať do mesta. To som tiež nepochopil. Alebo v zime ešte je taká moda, hlavne u chalanov, že nosia tieto pánky, ako by išli do Alp, alebo do Himalají, ja neviem, na nejakú túru, išli výjsť na nejakú skalu, takže idem do mesta, obujem sa do mesta, zase nemáme tu minus 30, nežijeme za polárnym kruhom. Čiže žabka alebo sandále. Sukne alebo šaty. Ak nenosím zatiaľ ani jedno, páčia sa mi šaty na ženách, určite aj nejaké večerné roby, rád si pozriem prehliadky modné na internete, fashion TV alebo takéto veci, čiže krásne šaty, veľmi sa mi to páči. A sukne, mám pocit, že niektoré ženy, ktoré na to nemajú postavu, respektíve majú silnejšie nohy, ako tým nechcem nikoho uraziť, ale myslím si, že každý by sa mal tak obliekať, koľko si môže dovoliť, alebo v čom sa cíti dobre. Ale niektoré ženy ako by chceli si zobrať krátku sukňu, nemajú na to nohy, vedia to, nepáčia sa im ich nohy, tak si potom zoberú legíny, alebo nejaké trištvrťové legíny, respektíve elastiaky a na to sukňu. To vyzerá ešte oveľa horšie, takže buď zvolím primeranú sukňu, dlhšiu, pod kolena, alebo niečo, alebo úplne dlhú, alebo si proste nedám nejakú minisukňu, keď sa v tom necítim dobre alebo nevyzerám. Čiže sukne alebo šaty, šaty. Šatky alebo klobúky. Klobúky veľmi nenosím, respektíve mám len jeden klobúk, ktorý ste videli v mojej slnečnej ochrane, keď som rozprával. A mám hrozne veľa šatiek. To naozaj nosím, alebo dosť sa často aj nachladím, trošku ma bolieva občas aj krk. Takže ten udržiavam v teple, aj sa mi to páči ako doplnok, že opäť to je jednoduché, nejaké tričko, šatka, vyzerá to úplne fajn. Aj keď šatky už možno sú trošku out, ale zase, neviem, mne to nepríde až taký kúsok, ktorý nejak by mohol úplne nejak vyjsť z mody, ale možno trošku niečo odíde, potom sa znovu vráti, ale šatka je viac menej klasický kúsok. Prívesky alebo náramky, volím náramky skôr. Niekedy som nosil aj dosť prívesky, respektíve ku všetkému som nosil jeden svoj obľúbený prívesok a stále som ho nosil. Ale mám dosť rád náramky, hlavne kožené, opäť tu moja obľúbená hnedá. Kožené so striebornou, čiže náramky mám radšej. Sorry. Podpätky alebo rovné ploché topánky. Mne sa na ženách hrozne páčia podpätky, naozaj urobí to krásnu postavu. Aj úplne tá žena
Ináč sa nesie ramena, všetko vyzerá to super, ale hrozne je zle, ak nevie na tom chodiť, tedy je to fakt katastrofa, je to zábavné, určite si videla aj nejaké podobné videá, alebo aj v skutočnosti veľa dievčat, tak to ste videli. Ale podpätky sú naozaj pekná vec a hlavne sa mi ešte nepáči, ak ženy niektoré nosia tie také podpätky akoby 4-5 cm a vôbec ich to ani ako vyvíš ich o tých 5 cm, ale vyzerá to tak čaptavo, šapľavo, že vlastne vyzerajú nižšie a je to hrozné. Takže buď nejaké poriadne podpätky, nehovorím, že 15 cm, ale nejaké 8, 10 alebo tak nejak. Každý koľko zvládne samozrejme. Ale buď takéto, alebo potom radšej žiadne, už rovné. A dostávam sa poslednej kategórii, už trošku dlhé je to video. Je to také rôzne otázky, respektíve voľnejšie. Dážď alebo slnko? Samozrejme, asi každý by povedal slnko, lebo sa dá vysť von, keď prší, tak asi veľmi nechodíte vonku. Ale napríklad ja mám hrozne rád dážď, keď prší, alebo keď začína pršať a hromí a úplne všetko trieska, fúka, akoby nastal koniec sveta, apokalypsa, vtedy stojím na okne a pozerám, úplne som fascinovaný, to sa mi páči, alebo hlavne, ak sú nejaké také letné búrky, ale nemusia byť aj letné, ale letné sú samozrejme také akoby krajšie trochu. Vlastne keď idem spať a hrozne silno prší, hromí, alebo dažďové kvapky na parapete, úplne vtedy hrozne spokojne zaspal, niekto z toho bojí, mne sa to páči. Dokonca som si minul aj stiahol takú nahrávku dažďa a búrky a som si to púšťal niekoľko hodín. Dobre, takže toľko nejaká zvláštnosť zase o mne, leto alebo zima. Ja mám celkom rád, že žijem v takom pásme, kde sa vlastne strieda aj to leto, aj zima, ale asi skôr radšej mám to leto, lebo poviem vám zase takú nejakú pikantnosť. Pikantnosť, no dobre. Mám akoby alergiu na chlad. Tí, ktorí neviete, čo to je, alebo sa možno smete, že alergia na chlad, tak vlastne hrozne rýchlo sa nachladím, alebo keď si nevezmem rukavice, tak behom minúty mám hrozne ľadové ruky, úplne ako by umierali, začnem kýchať, keď je chladno, soplím, keď je trošku prievan, hneď to vlastne cítim, že je niekde prievan a začnem kýchať, takže zimu v tomto ohľade nemám rád, ale ináč celkom sa mi páči, že sa to tu strieda. Ďalej je jeseň alebo jar, takže to sú také prechodné obdobia, možno by som vybral jeseň, mám pocit, že možno sú ako narovnako nejak teplotne, ale príde mi, že v jeseni je viac tých teplých dní, lebo to ide z leta, a v jari je viac ešte tých chladných dní občas, lebo to ide zo zimy, takže vybral by som asi skôr tú jeseň, ale prechodné obdobia tiež nemám rád, lebo vtedy sa ešte strieda to nejaké počasie, že raz je ešte teplo, zrazu je zima a vtedy sa človek väčšinou nachladí, takže jeseň. Čokoláda alebo vanilka? Takže vanilkovú maniu som nikdy nejak nepochopil, ako nemám proti nej nič, chutí mi aj vanilka, vanilková možno zmrzlina, ktorú si nikdy nedávam, ale v pohode. Nemám s ňou problém, ale veľa ľudí, že vanilková, jogurtová, takéto príchute, nie, čokoláda. Čokoládu mám asi najradšej. Dobre, takže pozerám, či som všetko prešiel, čo som mal. Áno, všetko som prešiel, toto video je trošku dlhšie, ale dúfam, že vás pobavilo. Ak sa vám páčilo, určite mi nechajte like, prípadne koment v dolnej časti. Ako som spomínal, mám tam dole aj Facebook, ak chcete, môžete sa na neho pozrieť. Občas tam tiež niečo zverejním, alebo hlavne videá, kedy pridávam. Dobre, a ja sa budem tešiť, ako vždy, inak na vás a na ďalšie stretnutie. Ahoj!